kauzy. Na druhej pracuje ako upratovačka v luxusnom hoteli. Že to nejde dokopy? V televízii sa to dá. Hovorím totiž o herečke Ivete Pagáčovej, ktorá v seriáloch Ministri a Deluxe stvárňuje úplne odlišné postavy. Dnes je tu však sama za seba. Ivetka, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Ktorá postava je vám takto bližšia? Tá šialená novinárka alebo tá Giska, ktorá chce byť vizažistkou? No, obidve sú mi veľmi blízke, lebo obidve sú svojím spôsobom šialené, hej. Novinárka je mi presne blízka, ako ste spomínali, intelektom a tým, že sa zaujíma o veci a žijem v tejto krajine, kde proste riešime teraz veľa kauz, aj novinárov, aj politiku, aj tak, čiže aj preto, vzhľadom k tomuto mi je to veľmi blízke. A Giska je mi blízka kvôli tomu, lebo je strelená, je zase podľa mňa úplne hlúpa, hej, je to úplne protipol, akože tam treba vypnúť mozog, vypne mozog a idem, ale je to strašne dobrý človek, strašne fakt akože dobráčisko a podľa mňa je vtipná a tiež je ale temperamentná, ale to už je asi tým, že ja som temperamentná, takže preto sú tie postavy temperamentné. Čiže ani nemusíte hrať v podstate, áno, len trošku. Nie, ja nikdy nehrám, ja stále, akože ja sa oblečiem a idem. Čo je pre vás také, nehovorím, že jednoduchšie, možno, že príjemnejšie hrať takéto komediálne postavy, alebo to niečo vážne? O, tak akože ja si myslím, že teraz budem hovoriť aj za mojich kolegov, že my veľmi radi hráme a hlavne herečky, drama queen, hej, my sme strašne radi dramatické herečky, čiže ja tiež mám rada aj vážne veci, ale tie vtipné, tak akože... Takto, kto hrá so mnou v čom, tak povie, že keď hrá niekto so mnou komédiu, tak mi povie, ty si vieš čo, ty si úplne komediálna herečka. A keď so mnou hrá niekto drámu, alebo nejaký režisér skúša, ty si úplne akože dramatická herečka, ty len to dráma a dráma. Čiže ja mám rada všetko. A najlepšie to je, keď sa to námieša dokopy. Že je to dráma s komédiou, keď je to taký smiech cez slzy, tak... ktorý sa to asi tak aj najviac podobá životu. No, možno tí ministri sú takí, že občas, ako je to šialená komédia, ale robíte si tam dobrý deň z veci, ktoré sú celkom vážne. Áno, dostala som už aj taký akože feedback, že či je OK robiť si z niektorých vecí srandu. No nie je, ale momentálne to ani nevyzerá, že na všetky veci existuje riešenie, čiže volím radšej cestu nadhľadu a smiechu. Tak vtedy áno, v tom prípade áno. Zabavíte sa pri tom, keď to nakrúcate? Myslím tých ministrov teraz. Ministrov určite sa zabavíme. Tak hlavne pán režisér Eduard Kudlač má vycibrený vkus k humoru. Veľakrát sa aj sám brzdí, lebo samozrejme, že nie všetko sa akože dá použiť a teda to, čo my vidíme a nevidí sa stále akože na obraze, tak si aj odnášame so sebou a budú z toho ešte dlho, dlho veľmi vtipné príhody. A musíte často opakovať scény kvôli smiechu? U mňa ani nie, akože párkrát sa stalo, ale tým, že ja som, vlastne on je môj šéf aj v divadle, tak ja stále mám pod sebou takú, akože, nad sebou taký akože jeho meč, lebo viem, že ho poznám z roboty aj z domovského divadla, čiže ja som stále taká, že toto je môj šéf a s Edom máme nejaký vzťah pracovný a tak, hej. Ale u iných kolegov, akože to vidím, že je veľa zábavy. No veď práve, že keď naozaj nejakú takúto šialenú scénu, o ktorej v ministroch nie je núdza, teraz sa musíte na seba pozerať a žiadne cukanie, aby nebolo, že človek ide do smiechu. Viete čo, ani mi nehovorte, lebo ja keď sa raz začnem smiať, ja sa neprestanem. Čiže mne sa to nemôže stať naozaj. Mňa keď raz začne brať, ja potrebujem potom hodinovú pauzu. Fakt, ja som akože taký smejo, pozdravím všetkých mojich kolegov do divadla, ktorí to tiež vedia, že ja si to nemôžem dovoliť, lebo mňa to potom nezastavia. Ale očividne sa nám to darí, nikto sa nestiažoval zatiaľ. Chodil po chodbách a nenadával na Pagáčovú, že s ňou sa nedá robiť. Nie. Hovorí sa, že s Pagáčovou sa veľmi dobre pracuje. Super. Doteraz sme hovorili o seriáli Ministri. Medzi tým sa tam myhli aj zábery z Deluxe. To sa nakrúcalo v reálnom hoteli, alebo ako to bolo vlastne? Alebo to sú kulisy všetko? Sú to kulisy. Natáčalo sa to v ateliéri. Veľmi pekné izbičky a veľmi príjemné postelné prádlo. Veľakrát, keď bola pauzička, tak sme si tam akože trošku zložili hlávku. Stále som dávala pozor, aby som nezašpinila ten krásny vankúš, čiže bolo to v ateliéroch. Teraz zrovna si akurát v zábere. Áno. Ako upratovačka, ako sa volá? Giska? Giska.
Giska, povedzme, že Čonková. Čonko, áno, presne tak. Giska Čonková sa volá. Ona sa tam síce v tom seriáli len sem tam mihne, ale máte tam dosť takýchto veselých scén, ako tuto napríklad aj s dosť obnaženým tulím. Áno, áno, to bol tiež zážitok, že... Inak prezrate, má pod tým niečo na sebe oblečené, alebo je naozaj nahý? Viete čo, také tangáče, také telové tangáče. Nemôže sa brániť, dobre. A neviem, či to nebola jedna prvá zo scén, ktoré som vôbec točila, čiže som mamke hovorila, vieš čo, mami, tak mám za sebou prvý natáčací deň a videla som Tuliho v tangáčoch. Takže to bol pre mňa tiež taký trošku šok. Áno, ona je tam menej, ale jej postava sa potom časom trošku rozbehne. Je to presne taký ten vtipný moment, ktorý sa zjaví, odíde vtipný, tak dúfam, že budem vtipný vraj moment. Je túžba Gisky byť vizážistkou. Áno, ona pozerá všetky tie modné tutoriály a má to napozerané, je to vidieť, len sa jej to akosi nedarí. Nedarí sa jej to, hej, akože, ale sami vieme. Ináč ja to mám tiež, keď sa snažím namalovať si obočie podľa nejakého vlogu, tak to nedopadne dobre. A to máme s Giskou spoločné. Čiže teda. Toto si ja tiež nemuseli hrať v tom prípade. Nie. Len použijem trošku iné farby. Akože tá kombinácia modrej a ružovej, tak to už je akože na mňa moc. Ale Giske to pristane určite. No a okrem toho, okrem týchto seriálov, aké sú vaše ďalšie aktivity v najbližšej dobe, myslím? V najbližšej dobe, tak moja hlavná aktivita je moje domovské divadlo, Mestské divadlo Žilina, kde začíname skúšať presne s našim umeleckým šéfom Eduardom Kudláčom. Nejakú drámu, predpokladám, niečo vážne. Áno, súčasnú drámu. On sa venuje takej súčasnej, viac menej nemeckej dráme. To je akože taká špecifická dramaturgia, trošku PR pre naše divadlo. A takisto učím deti na konzervatóriu herectvo. Čiže no, s nimi som už začala. Tak vás nebudeme zdržiavať, máte veľa práce. Áno, ďakujeme za návštevu v štúdiu. Po kultúre šport. Svetový šampionát v basketbale je plný prekvapení. Nečakal sa napríklad postup českých basketbalistov zo základnej skupiny a ani to, že